Zdravím. Dnes by sme si uzavreli našu trilógiu na tému narcizmus a povedali by sme si, s čím sa potýkajú v živote deti narcisov a takisto by sme si spomenuli, ako poväčšinou prebieha vzťah s narcisom a na aké veci by ste si mali dať pozor. Prvý príbeh sa bude týkať jednej mojej veľmi dobrej kamarátky. Ona má otca narcisa. Navonok pôsobil veľmi milo, očarujúco, robil komplimenty. Jediné, čo som si všimla, že sa neustále vychvaloval. Počase začal ukazovať svoju pravú tvár, asi preto, že si na mňa zvykol a už nepotreboval sa pred mnou pretvarovať. No a začal ju ponižovať, vysmievať sa jej aj v mojej prítomnosti. Stále sa jej snažil poukázať na to, že nie je dostatočne inteligentná a múdra a moc toho v živote nedosiahne. Raz povedal: čudujem sa, že sa dostala na vysokú školu. Ledva dokončila strednú. Ja som to s ňou už dávno vzdal. Nikdy som si totiž nemyslel, že z nej niečo bude. Bol to jasný výsmech a znehodnocovanie. Jej otec veľmi chcel, aby študovala právo, čo je ináč veľký paradox, pretože najprv si myslel, že z nič nebude a potom, keď videl, že nie je až taká sprostá, tak zase chcel, aby vyštudovala niečo hodnotné, aby sa mohol ňou chváliť. Veľmi sa snažila, aby tú školu dokončila a keď sa jej to konečne podarilo a získala diplom, tak na promóciách vraj jej povedal: no dobre, máš diplom. Uvidíme, aká právnička z teba bude. Možno to celé ani nemalo zmysel a skončíš niekde za pultom ako predávačka. Toto je jediná podpora a jediná pochvala, ktoré sa od neho dočkala, pričom sám nemá vysokú školu. Moja kamarátka má ešte niekoľko súrodencov, sú traja v rodine. Keď sa otec voči nej správal ako typický narcista, tak si to nikdy od neho nenechala a vždycky sa s ním hádala. Práve preto si ju vybral a vždy sa snažil vybúriť na nej, keď sa stalo niečo zlé, vždycky bola ona na vine a mala po celý život pocit, že ju má najmenej rád zo všetkých detí a podvedome chcela získať jeho lásku. Keďže ako vieme, je to nereálne, tak si to preniesla aj do svojho ľubosného života. Jej mozog v podstate potreboval uzavrieť túto situáciu. Ona potrebovala získať lásku otca, ktorý ju nemal rád. Keďže vedela, že sa jej to pri otcovi nepodarí, preniesla si to do svojho ľubosného života a snažila si nájsť partnera chladného, takého, ktorý nejavil o ňu veľký záujem a chcela získať jeho lásku. Preto mužov, ktorí byli milí, priateľskí, si nevšimala, absolútne ju nepriťahovali. Neskôr sme sa na túto tému porozprávali. Ja som už veľmi dobre vedela, čo to je narcizmus a mala som pocit, že je to aj jej prípad a že ten jej otec má veľmi silné narcistické črty. Potom sme sa porozprávali aj o jej vzťahoch. Som jej povedala iba svoj názor, že myslím si, že možno aj to má práve za následok, že tí nesprávni muži sa jej páčia. Táto téma je veľmi zaujala a zhodnotila, že možno to je aj jej prípad. Potom navštevovala psychológa, kouča. Teraz je oveľa šťastnejšia, pretože pochopila, že to absolútne nie je jej vina, ako sa jej otec ku nej správa, že sa to nedá zmeniť a že to je len jeho osobný problém. Je zaujímavé, že keď si to uvedomila, tak zrazu si našla milujúceho a milého priateľa a je veľmi šťastná a už sa idú brať. Mám aj inú kamarátku v úplne rovnakej situácii, len ona sa psychológii vyhýba, neverí moc tomu a bohužiaľ sa s tým potýka dodnes. Ďalší príbeh, ktorý vám chcem porozprávať, sa týka mojej veľmi blízkej kamarátky. Ona zase mala mamu narcisa, ktorá je naozaj krásna žena a veľmi si zakladala na svojom výzore. A keď sa narodila dcéra, ktorá po nej zdedila krásu, tak to začala vnímať ako konkurenciu. Kamarátka sa mi sťažovala a hovorila, že nevie pochopiť, prečo jej mama napríklad povedala, že neviem, čo na tebe ostatní vidia a hovoria, že si pekná. Však vyzeráš úplne obyčajne. Kupovala jej naschvál menšie oblečenie. Ona mala, neviem, povedzme mala M a ona jej kupovala S alebo XS. A keď si to moja kamarátka nevedela na seba navliecť, tak jej hovorila, že no vidíš, aká si tlstá. Pozri sa na mňa, ako som ja štíhla. Ber si zo mňa príklad. Lebo s takouto postavou zostaneš po celý život sama. Pričom sama je niekoľkokrát rozvedená a ako vidíme, ani krásna tvár, ani úžasná postava jej nezabezpečili šťastné manželstvo. Samozrejme, že celý život jej takýmto spôsobom podkopávala sebavedomie. Neskôr, keď si moja kamarátka našla partnera a bola naozaj veľmi zalúbená,
Začala na neho veľmi silno žiarliť, no a bolo to spôsobené tým, že keďže mala nízke sebavedomie, tak si neustále myslela, že si nájde niekoho lepšieho. Pamätám sa ešte na jednu situáciu, ktorú s ňou mala. Raz mala operáciu a niekoľko dní strávila v nemocnici. Táto jej narcistická mama ju neprišla ani raz navštíviť do nemocnice, aj keď ona samozrejme potom veľmi túžila. Prišli sme ju pozrieť my, jej kamarátky a takisto viem, že jej partner ju navštevoval každý deň. Po práci hneď utekal do nemocnice, aby to stihol. Ale jej mama ju neprišla pozrieť. Aj keď v tom čase už nepracovala a bola na predčasnom dôchodku. Ako sme si spomínali, narcisi majú veľmi málo empatie. A ona jednoducho sa nevedela cítiť do pocitu svojej dcery, že tá by potrebovala oporu a veľmi by jej pomohlo, keby ju prišla pozrieť. Ona by jedine prišla, keby ju všetci za to obdivovali a hovorili, aká je úžasná matka. Ale keďže tam žiaden obdiv z toho získať nemohla, tak jej to za to ani nestalo.